Dnes si v skratke niečo povieme o Linuxe a v skratke sa pozrieme aj na jeho históriu. Linux je operačný systém, alebo presnejšie jadro operačného systému. Jadro je ako srdce počítača, ovláda hardware a spúšťa aplikácie. Na spomínanom Linuxe je postavených veľa distribúcií ako napríklad Ubuntu, Fedora alebo Arch Linux. Príbeh Linuxu sa začína v roku 1991, keď študent z Fínska Linus Torvalds začínal pracovať na vlastnom operačnom systéme. Chcel vytvoriť niečo otvorené, dostupné pre každého a založené na systéme Unix. Prvé jadro Linuxu bolo zverejnené 17. septembra roku 1991. Linus svoje dielo zverejnil ako open source, čo znamená, že kód môže čítať, upravovať a zdieľať ktokoľvek. V čase točenia videa sa na samotnom Linuxovom jadre ujalo viac ako 15 000 programátorov. Tento princíp otvorenosti urobil z Linuxu základ mnohých technológií. Linux sa dnes používa na väčšina zariadení, od serverov cez notebooky až po smartfóny. Dokonca aj Android, ktorý väčšina z nás pozná, je postavený na Linuxovom jadre. Jedna z vecí, ktorá robí Linux unikátnym, je jeho spomínaný otvorený zdrojový kód. Na rozdiel od komerčných operačných systémov ako sú Windows alebo Mac OS, Linux je dostupný zadarmo a môže ho každý upravovať. Toto mu dáva obrovskú flexibilitu. Linux je taktiež známy svojou stabilitou, bezpečnosťou a možnosťou behu na starších zariadeniach, čo ho robí vhodným pre všetky druhy použitia. Linux nájdeme takmer všade. Je základom pre servery, ktoré poháňajú internet, beží na super počítačoch používaný na vedecký výskum a dokonca ho nájdeme v úplne malých zariadeniach ako sú chytré hodinky alebo IoT. Práve jeho flexibilita a univerzálnosť robia Linux tak obľúbený medzi vývojármi a firmami. A na záver, prečo by ste mali zvážiť používanie Linuxu? Je bezpečnejší, flexibilný a zadarmo. Okrem toho má obrovskú komunitu, ktorá vám pomôže riešiť problémy alebo sa zapojiť do jeho vývoja. A toto je krátky pohľad na to, čo je Linux a aká je jeho história. Ak vás tento operačný systém zaujal, na budúce sa pozrieme na rôzne populárne Linuxové distribúcie. Preto ak veľmi chcete toto video, budem rád za odber a like a taktiež v popise videa sa nachádza aj dobrovoľný príspevok cez Buy Me a Coffee, cez ktorý mi môžete prispieť nejakým tým eurom, aby som mohol pre vás vymýšľať ďalšie skvelé videá. A ak vás natoľko tento operačný systém zaujal, v popise videa sa taktiež nachádza československá Linux komunita, v ktorej som a viem vám pomôcť so všetkým ohľadom Linuxu. Vidíme sa na budúce.